Ano. Dobrý deň. Dobrý. Pani Bila, tu sa nepracuje, tu sa oddychuje, ste na dovolenke. Oddychnem si počas zákroku. Takže to mám zámerne naťahovať, ako sa len dá? Vy ma budete operovať? Ja osobne. Filip Balog. Primár chirurgie a druhý najlepší chirurg v tejto nemocnici. Asistovať mi bude doktorka Vargová. Doktorka Rebeka? A to je milá dievča. Klobúk dolu, ako sa vypracovala po tom, čo ju urobil ten sukničkár. Teraz neviem, ktorého myslíte. No je ex-manžela doktora Vargu. Jo, no tak akurát tým dvom to spolu nevyšlo, ale to ešte neznamená, že sa o Inés musíte bať. Je to veľká baba. A mimochodom, doktor Varga je skvelý chlap a vynikajúci lekár napriek svojej povesti. Ano, a čo tá druhá, tá Denisa, čo ju robil decko? Pozrite, my sme lekári a zdržujeme sa prevažne v nemocnici, kde inde si máme hľadať partnerov. Mne to skôr prípada, že pán doktor Varga si z toho robil ochutnávku zo švédskych stolov. Áno, niekedy treba degustovať, aby sme zistili, čo nám chutí. Ale teda, pokiaľ viem, aj vy ste vystriedali zo pár priezvisk, pani Bila. Lenže ja sa medzi tým nedegustovala všetkých mojich kolegov. Vy tu nemáte žiadne smernice ohľadom vzťahov na pracovisku? Nie, nemáme. O pár hodín si príde po vás sestrička a vidíme sa na sále.